Stojíte pred výzvami v B2B podnikání a hledáte úspěšné strategie? V zážehu s Martinem Hurichem najdete odpovědi. Každý týden Martin rozebírá problémy ve strategickém managementu, moderním obchode inovacích a budování angažovaných týmů. I dnešní epizoda vám odhalí, jak posunout vaši firmu na vrchol trhu a udržet si tuto pozici dlouhodobě. Připojte se k nám, poslechněte si příběhy úspěchu a získejte praktické rady, které nastartují vaše podnikání. Překonejte překážky s Martinem Hurichem a dosáhněte úspěchu. Dobrý den, ja som Martin Hurich a tohle, tohle je ďalší zážeh. Na začátek bych měl na vás všetky jednu prozbu. Tam, čo nás momentálne posloucháte, nebo sa na nás koukáte, tak hnedka teďka stlačte odbier. Výhody to bude mít pro nás pro Vy už nikdy neminete další epizodu. Ja dokážu proplôť líp algoritmama sociálnych sítí, a dokážu vám nabídnout víc tak skvělých hostů jako je ten dnešní. Dneska se budeme bavit o obsahově marketingu a to speciálně pro B2B společnosti s dlouhým prodejním cyklem. To znamená uh, typicky pro vás, moji cílovku. K tomu jsem si pozval hosta ze Slovenska, Mikuláše Capka. Ahoj. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. A uh, který je obsahový stratég a vystupuje pod značkou copyselling.eu. Všetko správne? Áno, správne. Ty rád chodíš. Říkáš o sobě, že nachodíš až 100 km týdne. Áno, predtým som be, uh, rád behával, ale no tak mal som problém s kolenom, takže teraz chodím. Chodím a pritom aj rozmýšľam, takže to je, to je také dvojité. A, a to je presne to, čo plus... mňa zajímá. Kam už si v živote došiel? No ja chodím len v meste, v Bratislave. Uh, Ra, mám takú rutinku, že po večeroch sa vždycky vyberiem a prejdem celé mesto a, a to je asi 15-20 kilometrov a tak. Poďme povedať, jak si došel ke Copy selling. Pretože ty nejseš pôvodne marketák, mm -hmm. ty seš obchodník. Tak a jak sa z obchodníka stal emigrant do marketingu? No emigrant taký, že... Ja som síce markeťák, ale všetko, proste som obhajca obchodníkov, čiže všetko robím pre nich. No a um, takže robím marketing, ktorý nie je bežný, pretože väčšinou sa, väčšinou sa uh, berie ako marketing, že uh, ako zbieranie lídrov, čiže uh, v prvej fáze, ako sa to berie ako prvá fáza, uh, predajná a potom... Potom to pokračuje teda vzdelávaním, ale vzdelávaním tak, ktoré, ktoré uh, ne, ne, neprinesie až k tomu, uh, k tomu predaju. Okay. No a takže ja to robím trošku naopak. Robím marketing taký, ktorý je určený pre obchodníkov, ktorí uh, môžu používať aj uh, v predaji. Uh, to potom možno vysvetlím, že ja, akým spôsobom, uh, ako, ako je to v praxi. Uh, a k tomu se chci přesně dostat. Ty dokonce, dokonce říkáš, že stavíš marketing uh, na ruby. Co to teda znamená? Ano. Jak čiže, vypadá pan marketing v tvým podání. Čiže vždy, uh, takže ho otočím. Otočím ho tým spôsobom, že uh, začínám uh, s, uh, so spodnými fázami m, m, fanelu, a a robím obsah, ktorý pomáha už tom dolno, pri predaji, už v tej dolnej fáze, už v tej konečných fázach. A potom, potom, sa posúvame až na to povedomie. povedomie. Deláš technický firmy s dlouhým prodejným cyklem. Áno. V tých spodních fázích fanelu mám si to predstaviť tak, že deláš jako hluboký technický články, nebo co to vlastne znamená psát pro spodní patra fanelu? No, vysvetlím, keď zákazník, čo potrebuje zákazník, keď, keď, je už v tej nákupnej fáze, keď už je mm. prakticky porovnávacej fáze, teda porovnáva, tak potrebuje porovnávacie články. Tak to sú prvé. Potom sa zaujíma o cenu. O cenu, ako by mohol ušetriť, ako, alebo čo vplýva na tú cenu, ako ju ovplyvňuje a tak ďalej. Tak to sú, to sú ďalšie ďalšie veci. A, takže toto sú veci, ktoré pomáhajú, predajú. To znamená, že keď, keď obchodník sa niekde na obchodnom stretnutí napríklad rozpráva s niekým, so zákazníkom, tak, tak sa stane to, že sa s ním rozpráva len hodinku. No ale potom odíde a potom čaká, že čo sa stane. No a, ale prečo by mu nemohol poslať nejaký článok, že počúvajte, rozprávali sme sa o tej a tejto veci, máme tu spracovaný ten a tento článok, posielam vám ešte k tomu aj toto, no a môže s ním komunikovať ďalej medzi, medzi fázami, medzi tými stretnutiami, čo je veľká výhoda, a, pretože je v tom kontakte s tým zákazníkom stále. OK. A jaký ďalší typy článku tady máš na mysli? No, tých tém je, mám vygenerovaných okolo 19. OK. Tie tých najdôležitejšie sú tri. Tie tu raz nepo, nebudem hovoriť, pretože som ich dal do bonusu, takže to, to sa tam e, dočítajú. Poď naopak, ať navnadíme ľudí, proč by si mne vystáhnul bonus. Poďte jenom rýchle třeba říct, co s nám pripravil v bonusu. Jasné, tak som tam e, odporúčil tri tie najdôležitejšie témy, ktoré, ktoré zvyšujú za, e, aj e, návštevnosť, ale zároveň sa môžu použiť aj v predaji. OK. Předpokládám, že vlastne tím, že som už niekde mezi rozhodovací fází nákupem, ten zákazník o mne už leco zví, veľmi pravdepodobne, a pár dílů spátky som tady měl uh, nákupčí. Vlastně nákupčí už má spoustu věcí za sebou, má představu, co nakupuje. Zná, že tyhle články musí byť a bavíme se o technických firmách, tam musí být hodně technický. Upřímně, nedokážu si představit, že tohle to dokáže napsat jakákoliv marketingová agentúra. Znamená to, že tyhle články si musím začít psát já? Ano, přesně tak. marketingové agentury většinou robia články pre klientů. Ja to robím naopak, ja nútim klientov, aby si to robili sami. Samozrejme nie... Úplne, že... rádi, ne? No áno, jasné, je to trošku tvrdšie, pretože musí prekonávať aj odpor za prvé obchodníkov, odpor všetkých tých ľudí, čo sú vo firme a pretože keď jedného presvedčím, ešte sú tam ďalší, ktorí, ktorých treba presvedčať. Takže toto je ten problém, ale proste... A, a samozrejme to nerobím my hneď. Samozrejme v prvej fáze to robím ja, Tie články, tie sú trošku všeobecné, ale už sú zamerané na predaj. No a v ďalšej fáze začíname hĺbšie a to už je tam spolupráca s obchodníkmi a proste naučenie tých obchodníkov vlastne, ako používať ten obsah a samozrejme ťahanie z nich nejakých, nejaké informácie, ktoré, ktoré by mohli byť ďalšími témami v tomto. A v tretej fáze je to o tom, že e, prakticky, e, nie že prinútim, to je zlé slovo, ale proste e, odporúčim, neodporúčim. Chceme zákazníkovmi alebo klientovi povedať, že, že majte si interného, svojho interného obchodia, e, obsahového stratéga. No a to je ten coaching potom, tie posledné tri mesiace. Ten Celý program trvá 9 mesiacov. Je to trošku dlhšie. Môžu si to dovoliť firmy, teda e, také stredné firmy. A no, trvá to preto dlho, pretože je to v troch fázach rozdelené. Najprv je to e, v tých fázach e, v tvorbe obsahu. Tvorba obsahu musí byť rýchla, pretože tie články musia vychádzať aspoň dva za jeden týždeň. Aby to malo vlastne pre tie vyhľadávače nejaký zmysel. Potom je, potom je tá e, druhá fáza, keď už sa e, zameria, zameriavame na spoluprácu s obchodníkmi. Obchodníci musia vidieť vlastne, že to má zmysel. Takže v tej prvej fáze ich musíme presvedčiť. Takže musíme spraviť tak, taký obsah, aby, aby videli, že to má zmysel, aby teda sa napojili a chceli spolupracovať. Takže to je taká výzva. Hmm. No a tá tretia fáza je potom, že presvedčiť, klienta o tom, že to má zmysel mať interného, interného copywritera alebo vlastne obsahového stratégia, pretože my odporúčame aj robiť videá, nie len články, aj videá. Hmm. Takže... Když sa pridržím toho uh, obsahového, obsahového stratega nebo obsahových strategie, jak by mela, nebo čím bych měl uvažovať ako majiteľ, Technické, technologické firmy s dlouhým prodejným cyklem, když e, začínam úplne od nuly budovať svoj obsah? No, tak e, to, čo som už spomenul, tak to je prvoradé, že nie od, e, začať od povedomia značky, ale, ale začať úplne od tých e, posledných fáz. Byť o mne v tuhle chvíľu na trhu třeba nikto neví. No to je ale až úplne v poriadku, pretože ja keď spravím nejaký špeciálny článok, kde vysvetlím alebo porovnám, uh -huh. tak zároveň robím aj povedomie, pretože to povedomie ľudia, tak tie články ľudia vnímajú, tak či tak. Keď ich zverejním samozrejme na sociálnych sieťach Vo vyhľadávače, to je niečo iné. Keď riešim konkrétny problém, konkrétne otázky tých zákazníkov, tak sa stane to, že Zároveň tie články musia prirodzene budú obsahovať kľúčové slova, ktoré sú, ktoré sú vlastne otázky. Takže ono to principiálne nie je veľmi zložité. Princip je len to, že zákazník sa pýta, my odpovedáme. Hmm. To je všetko. No ale v praxi je to trošku e, zložitejšie s tým, že e, treba použiť aj nejaké, nejakú formu toho obsahu a nejakú behaviorálnu psychológiu a tak ďalej, takže aby to bolo nejak účinné. Hmm. Ja když dneska mluvím s majiteľom a firem, ktorí teda nemajú vôbec žiadnej obsahový marketing, nemajú blog, nemajú YouTube kanál a tak, a mluvím s nima o Linkinu, <kým> tak na LinkedInu si jim říká, že bohatě stačí jednou za 14 dní něco publikovat. Uh, jednou za týden už mají pocit, že spousta těch majitelů, že jsou hvězdy. Ty říkáš, že je potřeba generovat mnohem delší content dvakrát týdně. Uh, to mě trochu mrazí, teda opřímně řečeno, když bych si měl v pozici někoho, kdo ještě nemá nic, představit, že z nuly do na dva články týždeň? Určite. Je to odstrašujúce, ale je to dôležité. A však samozrejme, keď je to taká investícia, že človek si, niekto si kúpi, teda firma si kúpi túto službu, tak musíme priniesť aj nejaký výsledok. No a každý chce rýchly výsledok a s marketingom je to veľmi ťažké. No, tak e, musíme spraviť na začiatku, úplne na začiatku, musíme spraviť taký výkon, aby sme presvedčili týchto klienta, že je to dobré a že je to správna cesta a, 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 a i, že je mať dobre interného, interného správcu obsahu. Uh -huh pretože on si potom vie aj spočítať finančne, že ako mu to vychádza a že, to, že to, má zmysel, že keď to pomáha obchodníkom skracovať predajné fázy a zrýchlovať, zrýchlovať ten predaj, tak že je to obojstranná výhoda. Lebo to má prakticky, to má prakticky tri, tri výhody. Jeden je to té, že vyhľadávače, zákazník si konkrétne vyhľada nejaký problém, tak použije konkrétne kľúčové slovo, tak samozrejme nám to tak sa prirodzene staviame do prvých pozícií v Google. To je po Po druhé, že sa to môže používať aj pri predaji, to je výhoda, pretože často keď sa napíše nejaký blogový článok, tak sa stane to, že čakáme, že čo sa s ním stane. No ale my ho môžeme, tento blogový článok, i hneď použiť v predaj, Čo samozrejme má i hneď, i hneď nejaký výsledok je z neho. E, pretože samozrejme môžeme sledovať, či to zákazníka zaujalo, či sa preklikol ďalej, pretože to je ďalšia fáza v tom, že my nespravíme len jeden článok, ale my spravíme články, ktoré e, teda sériu článkov, ktoré na seba nadvezujú. Na, aby sme mohli sledovať toho zákazníka, že v, aký má silný zákupný, nákupný zámer. Pokiaľ sa preklikne na 4 články, tak vieme, že je to OK. Pokiaľ si ten článok ani nedočíta, tak sa stane to, že tak sa s ním nebudeme až tak zaoberať, alebo mu odporúčime niečo iné, nejaký iný článok, ktorý nie je až tak zameraný na spodnú fázu, ktorý možno, možno že potrebuje iné informácie, tak to skúmame ďalej a môžeme, môžeme ho stále, každého jedného, z každý jeden líd môžeme takto, takto pekne riadiť a nezaoberať sa s tými lídami, pretože keď som robil obchodníka, toto bolo pre mňa najhoršie niečo, Vedieť, že robím stretnutia, ktoré aj tak neskončia do, dobre, pretože neskončia predajom. Takže toto ma strašne trápilo. No a toto ma napadlo vola, kedy toto bolo to riešenie, ktoré ma napadlo, že toto by mohla byť, mohlo byť mohla byť strašne veľ, dobrá pomoc pre obchodníkov, aby no, vedeli v tom posúvať toho zákazníka hmm. v tom predajnom procese. My sme sa tady bavili o tom, že tyhle články hluboký môžu byť použitý veľmi e, úspiešne ako follow-up schúzky, ako vyplnení, nebo dôvod vlastne kontaktovať zákazníka, hmm. udržať s ním nejaký kontakt, nazbírať touchpointy mezi schúzkama a tak. A Jaký další benefity to môže mít pro obchodníka, pro člověka, který je, je v poli? Ty tady říkáš, že každý jeden líd dokážete odsledovat. A pojď se třeba podělit o to, jaký technologie nebo postupy k tomu používáte. No, si metriky akékoľvek, či heatmapy, alebo proste nejaké sledovacie techniky, to už nechávam, to už nie je moja, špe m moja špecializácia. Tomu rozumiem, promiň, jenom tohle dokážeš teda dosledovať na každým jednotlivým lídu, to znamená, jo, obchodník pošle odkaz a ty dokážeš odsledovať, co ten dotyčnej provádí na tých vašich stránkach. E, áno, pretože mu pošlem konkrétny, konkrétny článok, to znamená, že konkrétne ten článok môžem Jasne. sledovať a v tú dobu, keď mu to pošlem, pretože on očakávam od neho, že, že klikne na ten článok do jedného dňa maximálne. Jasne. Takže to je poprvé. Po druhé, neviem, čo som chcel s tým. Čo, čo bola otázka, čo si sa pýtal. Jaké sú ďalšie možnosti vlastne využiť ten z tých pro človeka, kde je, je v poli? Jedna vec sú tie follow-upy, druhá vec je sledovanie na tom webu. Je tam ešte niečo ďalšieho? Uh, uh, môže to byť využité aj špeciálne článok, ktorý, uh, ktorý môže byť využitý napríklad ešte pred stretnutím, pred prvým stretnutím. To znamená, že pošlem zákazníkovi uh, článok, ktorý ho uvedie do témy, ktorý mu... Uh, predstavy firmu, všetky tie veci, ktoré sa stále opakujú, obchodníci ich stále opakujú na prvých stretnutiach a je to nudné a je to no. zbytočné úplne, pretože ten zákazník si to môže prečítať, alebo čo, mohol by si to pozrieť aj na videu. Môže byť úvodné nejaké video pred stretnutím a ja odporúčam samozrejme, aby sa to striktne dodržiavalo, že ten pred prvým stretnutím, aby sa poslal tomu klientovi alebo tomu lídu alebo potenciálnemu zákazníkovi ten úvodný článok alebo video a aby ho skonzumoval, aby ho prečítal. A pokiaľ si ho neprečíta, tak to stretnutie neprebehne. OK. No, čiže obchodník mu povie, ale naozaj je to síce drzé na prvý pohľad, ale je to mm, proste dobré, pretože to pálenie času. Tí obchodníci nemajú toľko času, oni sa potrebujú zaoberať úplne inými vecami, však vieš, že e, tie úvodné stretnutia sú m, prakticky často o ničom. Yeah. Mne sa to hrozne líbí. Minimálne to okamžite obchodníkovi buduje nejakú pozíciu ve vztahu. Áno, presne to. Seniorní, mm. Hej. E, no samozrejme, všetci pracujeme s dôverou. My potrebujeme vybudovať dôveru. Tak ako ju vybudujeme? Buď ho budeme toho klienta presviečať, alebo mu pošleme plno obsahu a dokážeme mu, alebo na našom webe dokážeme mu, že máme plno takých špeciálnych článkov, ktoré, ktoré našu, čo je to, na, našu odbornosť, našu odbornosť dokážu. Hmm. Takže tá ta dôvera, vždy, vždy, je to o dôvere. Keď, keď, klient nemá dôveru, tak nikdy v živote nevyťahne peňaženku a nekúpi. Hmm. Jak je to z pohľadu... Ty si říkám, že vlastne obsahová strategie, ktorá sa staví od spoda, skracuje obchodní cykly. Oba děláme s firmama, ktorí mají dlhý prodejní cykly, což v imporáni je... 9, 12 měsíců, ale spousta z nich má klidně i 3 roky, pokud jsou třeba ve stavebnictví Okolik dokážeš túto stratégiu, třeba ty cykly skrátiť, to je jedna otázka, a ta druhá potom, ty si říkal, že správný majitel chce rychlou návratnosť, to znamená, kdy už vidím první benefity tohoto přístupu. Je to individuálne, podľa toho, že naozaj, že, aké sú tie fázy, keď, keď máme napríklad rok premenu mm. fázu, tak nemôžeme očakávať, že do, do dvoch mesiacov budeme mať nejaký výsledok. Mm. Takže to treba naozaj m, tak si predstaviť, že, že to nie je také... No je to individuálne. Mm. Tie články, samozrejme, keď, je, keď sú dlhé fázy nákupné, tak zákazníci majú aj veľa otázok. Takže je strašne veľa možností ako im tie otázky zodpovedať. A vždy je tá zámienka ho udržiavať v tom nákupnom procese alebo predajnom procese z pozície obchodníka, že mu niečo tam poslať. Sme v nejakej fáze a ďalší krok nasleduje, ďalší krok nasleduje a môžem mu zavolať, môžem mu poslať, že tento krok súvisí s tým, čo sme sa na, na minule rozprávali a môžeme stále ho, stále ho mať v tom, v tom procese a stále mu, mám zámienku mu zavolať, osloviť ho, poslať mu mail. Hmm. Samozrejme, každý, ob, každý, každý mail môže obsahovať linky na určité články. Hmm. Individuálne personalizovať a dvo, je, to je dôležité. Rozumiem. Chápu, že pokud mám Pokud mám obchodní cyklus rok, tak za dva měsíce toho moc neuvidím. Na druhou stranu třeba kdy, podľa tvý zkušenosti, když by začnu psát frekvencií jeden, dva články týdně, kdy mě zaregistruje Google? Do troch měsíců. To je väčšinou taký, taký, čo ja stále hovorím, že do troch mesiacov už tie prvé výsledky sú. Uh -huh pretože v takej frekvencii a e, pri zodpovedaní tých o, naozaj e, úzkých otázok, tých, e, tých, veľmi dôležitých otázok pre zákazníka, tak e, to sa ich hneď objaví. Samozrejme hmm. po indexovaní. Ty si říkal, že tie články mají e, určitý preferovaný témata a, a, zároveň, že tam musí být e, nejaká struktúra. Môžem si teda říct, ak by ten článek měl miel být strukturované, nebo jaký tři nejdůležitější věci v každém článku musí mít, aby začal pracovat tak, jak si tady říkáme? No, áno, tak je to různé. Samozřejmě, že podle toho, aký je, aký je článok, ale tak vždy štandardne názov alebo nadpis musí byť taký, ktorý pojednává o tom probléme. Potom musí být úvod, kde kde i hneď ten problém je rozobratý hneď mm. s tým, že, že malo by tam byť napísané e, aj o tom, že, že čo čaká toho čitateľa ďalej. Takže to je prvé, potom je tam ten hlavný problém, ktorý sa rieši, ten sa môže riešiť vlastne ako že to je telo. No a potom je ten záver. Záver musí byť tiež zhrnutie toho celého a aby to bolo proste v takejto forme, to zvykneme. E, ale s tým, že Hmm, teraz ma nenapadne, čo som, čo má ešte, čo som mal na mysli. Nevadí, mne napadá teďka, ty teď sice říkáš, že je šance na video, hodne sa bavíme o článku. Pojď mi říct třeba, o jakém rozsahu se bavíme toho článku. Do jaká dílka čtení, jaká a, velik, nebo řekněme, ob, objem slov, nebo rozsah slov, No, bych vôbec si dokázal pochopiť, o čom sa bavíme, pretože, co si budeme povídat, lidi a čím mladší, tým podľa mňa míň, čtou. Mm -hmm. Ale Všecko to nie se... je pravda. <kým> Není? To je super, tak uh, povidej. No pokiaľ má niekto nákupný zámer, tak chce vedieť všetko. No, tak si to prečíta. Samozrejme, nemôžeme očakávať, že 80% ľudí si to neprečíta. Bude to skenovať a to, čo ho zaujíme, trošku si prečíta, ale to nevadí. Ale ten, kto má nákupný zámer, ten chce vedieť všetko, pretože a keď, a keď dostane informácie, úprimné informácie, pravdivé informácie, kde, kde nie je, kde sa ne, nemlží, kde sa povie celá pravda a nie je len polovičná, tak to si prečíta a to je ten rozdiel, pretože, a to nedokáže spraviť AI. Tomu rozumiem. Ja som spíš narážil na to, že obecne sa razí povedomí nebo informácie, že mladá generácia, a teď schválne nebudem mluvit o TikToku, že ten na tohle len stojí, ale že spíš, když chce niečo pochopiť, tak ide na YouTube a radšej si podívá na video, než aby si niečo četlo. Áno, tak to je druhá fáza to je druhá fáza mojho doporučenia, že, že tie videá treba robiť aj z tých článkov napríklad. Ten rozpis celých čl celého článku môže byť vo videu, pretože mm -hmm. to je rýchlejšie pre niekoho, alebo v podcast, alebo v nejakej aplikácii, čo si môže dať do sluchadiel. Takže aj to je moje doporučenie a samozrejme tie videá sú tiež obsah, ktorý je veľmi dôležitý. Obsah, ktorý zrýchluje celú tú konzumáciu. No ale ten text, ten je dôležitý, lebo slova predávajú. To, to potrebuje byť napísané, teda potrebuje byť aj vo videu ten správny text, hovorený text, ktorý, mm. ktorý hovorí niečo o, o nejakom probléme. Mm. Takže aj na tie videá máme samozrejme zásady, ktoré, ktoré treba dodržiavať, ale to je už pre ten coaching toho. Toho, toho obsahového e, stratega, ktorý, interného, ktorého zaučíme. Ne rozumiem. Jak sa třeba vyviejí trendy? Píše sa, očekáva se, že sa bude psáť inak, než sa píše teď, nebo psalo sa po covidu? E, neviem o tom, ale e, štýl písania by mal byť už e, teda zaujímavý. Mal by pojednávať o probléme a mal by byť trošku možno aj drzý niekedy. To je jedno. Ja, ja tú drzosť trošku používam v textoch, v textoch kvôli tomu, pretože zaujme. Zaujme, človek sa zastaví, zamyslí sa. Mal by obsahovať veľa aha momentov a tých aha momentov je podľa mňa veľa, keď, keď pojednávame o tých o tých spodných fázach. O po, napríklad porovnávame, porovnávame e, prečo je náš produkt dobrý a prečo ten konkurenčný je iný. Alebo v čom je dobrý ten konkurenčný, pretože nie je dobré samozrejme ohovárať, e, ale proste úprimne povedať, že náš produkt nedokáže toto spraviť. Možno, že ten zákazník tomu zákazníkovi to nevadí. Možno, že toto, práve túto funkciu nepotrebuje mať. Takže e, ľudí, že aby hovorili vždy pravdu. Marketingové agentúry nemajú šancu. Myslíš o tom, že ako ako prečo vlastne stavieť blok odpoda. No, o... Proč Proč prečo marketingové agentúry vlastne sa aspoň amatérsky viděno hodne zaměřujú na ty lídy, jak si to říkal netka na začátku, na ty vrchní fáze, ale Málo teda agentúra ti řekne, že je potreba stavieť třeba blok úplne od spodu. Ak to niekomu funguje, tak je to v pohode. Ale my vieme, že to nefunguje. Máme to odsledované, vieme, že, že ľudia sú proste nešťastní a keď mu niekto, keď niekto povie klientovi, že musíte stavať blok, tak on povie, že však no, dobre, máme blok a nefunguje nám to. Takže toto je ten rozdiel. Jaké na tom... Obsahový stratég Mikuláš Capko s vlastným blogem. S vlastným blogem, to je hamba veľká, e, e, veľmi zlé. O čem by si psal, kdyby si e, začal psát vlastný blog? Ty jsi expert na e, relatívne úzkou výseč. Áno. E, o čem by si začal psát aby sám sobě si nejvíc pomoh? No, e, presne o tom, o čom som o čom sme tu teraz rozprávali, o tom by som určite písal. O tom, e, potom by som písal, že, e, že čo to stojí, e, ako je to výhodné, ako je to nevýhodné možno pre nejaké, nejakú časť, nejaký segment. E, to znamená, že všetky tie články, ktoré, ktorým by som mohol niekoho pritiahnuť, ale e, zároveň aj také články, ktorého by som mohol odradiť. To znamená, že ne, napríklad nie je to určené pre menšie firmy, tak im vysvetlím, že prečo to nie je určené. Funguje to, ale dneska som zameraný na, na firmy, ktoré sú strednej kategórii, stredne, stredne veľké firmy, pretože tie si to môžu dovoliť. Ty si na týden človek, ktorý od sebe aktívne urhání klienty, pretože ja, keď mluvím s klientama a snažíme sa vyspecializovať nebo vyspecifikovať nejakú cílovú skupinu, tak väčšina se brání ako čert kříži. No a to, moja otázka je, prečo by som mal chodiť na stretnutia, alebo prečo by som sa mal osprávať s, s, s ľuďmi, pre ktorých to nie je? Oni o tom nevedia? Prečo o tom nevedia? To je moja zodpovednosť, že o tom uh -huh. nevedia. To znamená, že im to mám, musím povedať. Hmm. Uh, poslední otázka. Ja, když to tak sledujú, tak marketing pro obchodníka, ty si to tady vlastne na koustaky, je vlastne nieco takového a se sa markeťákom, trochu šarlatánskýho. Proč myslíš, že tam tohle z toho je? E, nepochopil som, že ako šarlatánsky. No, že vlastne je veľké iskrenie, veľké tlaky medzi marketingem a, je, tak, a obchodníkem. Už teda Jo. Tak, e, proč myslíš, že to je? A jak by, pokud mám interní marketingové oddělení a mám obchodní tým. Jak podle tebe by se ty vztahy měli postavit, aby a to je jediné, co tý firmě vlastne, co tu firmu zajímá, došlo k rapidnímu zkrácení cyklu a navýšení ať už čehokoliv, co si ta firma přeje. Někdo jde po obratu, někdo jde po marži? Určitě. A to, že je tam iskrenie, tak to je důkaz toho, že to nefunguje. To znamená, že někdo robí chybu. Podľa mě obydva. Yes, oby dvaja, jedni, jedni sa starajú o seba, druhý tiež. Jedni si píšu to, čo chcú, teda to, čo si myslia, že by bolo dobré, Druhý to jednoducho nerešpektujú, pretože uh, to nie je tak. Oni, to, oni potrebujú niečo iné. Oni potrebujú uh, niečo, čo je, čo je použiteľné. No a to je tá odpoveď, prečo to iskry. No a prečo to, uh, teda uh, moja odpoveď je... Práve to, že najprv treba presvedčiť tých obchodníkov, lebo tí obchodníci sú skeptickí. A ja keď prídem a poviem im, že čo vlastne chcem ať robiť u nich, mm. tak to každý je skeptický. A dokonca aj to, že keď od nich pýtam nejaké informácie, nie sú mi schopní ich dať e, v nejakej forme, ktorá by bola taká pochopiteľná. Mm. Hovorím, tak keď my ich neviete dať, tak ako to hovoríte zákazníkovi? Je to Problém, ja ho poznám, mm. ako to je prirodzený problém a viem, že e, slova, ktoré sú digitálne spracované, sú presné slova, ktoré môžu byť použité. Mm. Nie je to experiment, experimentovanie, je to jednoducho presné slovo, ktoré, ktoré môže byť použité a ktoré je dobre pre klienta, lebo je pochopiteľné. A tak. vyberie si ten článok, ktorý práve on potrebuje. Nie ten článok, alebo tie slova, alebo tie texty, lebo každý obchodník je vlastne marketer. marketer. Si to neuvedomuje, ale, mm. ale prakticky to, čo hovoríme klientovi, je obsahový marketing. Je to tak. Tak ti, Mikuláši, přeju, ať uh, sa ti daří nacházať tie správne slova, keď budeš pôjdeš pro klienty. Uh, Přeju ti, ať se tvůj projekt uh, Kopy Selenkeu uh, úspěšně rozvíjí a děkuji za účast tady. Děkuji pěkně a ja, za pozvanie. Tak to vidíte. Uh, blogy a videa nepodceňujte, speciálně ty blogy, protože je, aspoň v mým bublinie, panuje přesvědčení, že blogu už dávno odzvonilo. Já si to nemyslím. Uh, na můj blog se můžete podívat, uh, aktivně ho rozvíjím. Asi ne tak dobře, jak bych měl. Uh, udělal jsem si tady během rozhovoru spoustu poznámek. Pokud se nám s Mikulášem podařilo nějakou inspiraci nebo myšlenku uh, předat i vám, tak jsme naši práci udělali dobře. V tom případě znova poprosím, uh, dejte odběr nebo sdílejte tam, kde se na nás koukáte nebo kde nás posloucháte. Tím nám pomůžete procházet algoritmama sociálních sítí uh, daleko líp. Nezapomeňte na zmíněný bonus, ktorý už v tuhle chvíli visí na mých stránkách v martinhurich.com lumeno Zážech pod touhle epizodou. No a mě už nezbývá, než držet vám palce a přát úspěch. Díky.